Dneska si ideme zahrať RNG simulátor po dlhšej dobe. Máme že bol na streame, lebo som to neurobil, bohužiaľ som na to úplne zabudol. RNG si... Ale farmil som, to je pravda. Uvidíte, vyšiel si update, sa mi zdal. Čo je to nová kocka. Ako si pamätáte predtým? Aha, to dobre si bolo predtým. To je asi tretí update v hre. Trochu sa to dalo. Ako vidíte, trošku som farmil. 27,18 B. Ideme si dať lak. Tu sa na chvíľu vypnem. Vidíte, jeden krajc. 99 boxov, 399 boxov, 100 milióny coinov. A teraz si to ideme otvoriť. Si to trošku nakúpime toho. Priznám sa, už som to otváral s kamarátom raz. Či dvakrát, neviem teraz koľko. No, ale som to s kamarátom už otváral raz. Ktorý to znovu čas hraje. Nakúpime ešte zo pár truhly. Lebo prečo nie? Koľko som ich kúpil? 57. 59. A teraz si dáme auto. A teraz pôjde do šťastia hore rýchlo. 48. 5000. Toto si pozrite. 1300 rolov. A ešte dokúpime. To sa budeme na chvíľu. A je to. Teraz to ide ten lak riadne vysoko. Dáme dokonca tak videa, myslíte ľudia 5000 lak. No ale ešte predtým som tiež chcel ísť na jedno miesto. Na koniec mapy. Ako vidíte, to sú tie kopce. Za tými kopcami. No tu sa ešte dá byť. Skúsme s tým smerom, kde sa dostanem. Na chvíľu budeme mať 5 mega roly. Za 2 minúty. To v tom videu bude určite. No už za chvíľu bude 5000. Máme 5000 zlák. A tu mi ukazuje 10 000, lebo daily vidíte, čo bolo 100 mega rolls. Free game pass. To tu by malo byť takto krásne to urobená tá dierka. Divné. A už máme 6000 lak. No ideme ďalej. Mňa sa už nikdy to nepôjde. No už to vidíme, že peniaze sa už tak. Už to bude doraz. To je dobré. No už to pomaly nepôjde. Neviem, či sa to vypne, ale zistíme to. Tak neviem, treba to vypnúť. No teraz som riadne vytvoril ten lak. No, v začiatku videl som to mal koľko, 3000 či koľko. A teraz 8000. Ľudia, ďakujem vám za 80 odberov. Dáme dnes 90, alebo môžeme aj 100. Ako, no 90 podľa mňa dáme, že to jeden odber nám chýba. Tak to, neviem. Za 5 lajkov na tomto videu vyjde ďalšie. Alebo nie za 5, ale za 10 lajkov tam. Trošku ináč to. Už to príjme toto tu. Lebo sme vypnuté. Buďte mega roly si chcem otočiť. A tu som bol tiež. To tu vidíte, tu je voda. Proste to máte automatický kill. Tak máme mega roly. Tu si ich pekne otvoríme. Tu je 4
400 miliónov, to bolo reálne dobré. Prvýkrát. Zase 400. Riadne veľako. Zase. No. Takže z toho dokopy 2 miliardy. No to dobré, ale že som preto nafarmil tak veľa, lebo tu vidíte. Toto dejte, kde máte 100 mega rolls. Tak vás zaujíma, čo sa stane, keď tu vojde. Ukážem. Prepadnem mapu. Tu môžete vidieť mapu. Aký si nie. Čo to typy píšu? No toto typkyňa. Tu už má už tu 4-krát. Možno, že tam raz budem ja niekde. Toto tu je vlastne tá typkyňa. Vlastne nie. Čo je store. 1100 mám. Dvojnásobne 6, to je dobré. Dvojnásobne 15 ako... Neviem na čo. Všetko je ako by sa to dalo, ale teraz... Také... Nevíde nás som radšej. Možno bude aj budúci týždeň bude pravdepodobne live stream. Tentokrát bude dlhšie, aj keď ten minút bol taký 2-minútový, že to také. Som nemal veľmi veľa času. Pekný most, už som asi ešte nebol. Aha, tu sú rebríky, super. Most. To som myslel, že som bol. Tak na shledanou.